Ale poďme si to ešte ukázať v GeoGebra, tieto vecičky. Ja si to takto vyťahnem. Počkajte, toto zmažem. Tak, takže mali sme tu základnú lineárnu funkciu y rovná sa x. To znamená, dáme tu iba x a skutočne vidíme, že je to tá lineárna funkcia, ktorá prechádza bodom 1, 1 a rovnomerne stúpa, je rastúca. Druhá funkcia, ktorú sme vyskúmali, bola x plus 1. Skutočne je posunutá o 1 delík nahor a rovnako môžeme tvrdiť, že aj o minus 1 delík doľava, alebo o 1 delík doľava, oproti tej pôvodnej. Ďalšia funkcia, ktorú sme vyskúmali, bola minus x plus 4. Čiže minus x znamená, že je klesajúca, to vidíme na tej zelenej, a plus 4 znamená, že ju posunieme nahor o 4 dieliky, respektíve o 4 dieliky doprava. A posledná funkcia, ktorú sme skúmali, bol minus 2x, to znamená klesá strmšie, a posunutá bola o 8 dielikov nahor, respektíve o 4 dieliky doprava. A už nechám na tebe, aby si porozmýšľala alebo porozmýšľal, že prečo sa táto posledná funkcia posunula o 8 dielikov nahor, ale len o 4 dieliky doprava. No, ale GeoGebra ešte nám dovoluje takú vec, že dajme vo všeobecnosti ten všeobecný predpis, ktorý sme si tu napísali, a krát x plus b. To znamená, vybereme písmenko a krát x plus písmenko b. To písmenko a a b bude znamenať, že to je nejaká premenná, nejaká neznáma alebo veličina, ktorá sa môže meniť. Tak, GeoGebra nám ich dala defaultne a rovná sa 1, b rovná sa 1. A tým pádom vidíme, že to je vlastne x plus 1 podľa toho vzorca, ktorý vidíme na tejto úrovni. A tým pádom je to lineárna funkcia, ktorá je rastúca a posunutá o 1 delík nahor. Je to plus 1. Keby sme miesto Bčka dali 0, tak skutočne je to len y rovná sa x, to vidíme tu, 1 krát x. A prechádza tým nulovým bodom, to je naša tá pôvodná funkcia, ktorú sme skúmali ako prvú, keď mravce len prichádzali a boli v prípade 1, 1, v prípade 2, 2 a tak ďalej. Hej, tento prípad. No, alebo táto situácia. A keby sme Ačko vynulovali, tak dostaneme konštantnú funkciu. Konštantná funkcia je špeciálny prípad lineárnej funkcie, keď Ačko je nulové. Ja som to neuvádzal v tom všeobecnom pojednaní tu, lebo o konštantnej funkcii a jej posunoch sme si rozprávali v predchádzajúcej sérii. Keď začneme meniť Bčko, tak skutočne tá konštantná funkcia sa bude takto pekne hýbať. Keď to Ačko bude kladné, väčšie ako 1, tak bude rastúca a len budeme meniť ten sklon. A keď Ačko preskočí do mínusu, tak bude klesajúca a už len veľkosť toho Ačka určuje sklon tej zmeny, lineárnej zmeny tváru alebo toho pozorovania, alebo pozorovaného objektu. No a GeoGebra nám dovolí to ešte pekne takto zanimovať, takže môžeme sa pozerať na to, keď na Netflixe nič zaujímavé nedávajú, ako sa pekne mení lineárna funkcia vo vzťahu k jej jednotlivým členom A alebo B. Takže chvíľku sa kochajme, občas môže vyliesť z dohľadu, tak sústavu môžeme odzoomovať a sledovať pekne, čo sa deje. Takto krásne nám bude lietať. A keď ju zastavíme v istom momente, napríklad mne sa páči, keď bude klesať, takže počkám, kým bude klesajúca podľa pohľadu. Áno, ide a skúsim zastaviť tieto dve veci. No a vidíme tu na tejto úrovni v GeoGebra, že to funkcia minus 0,73x minus 4,53. Tam môžu byť aj takéto šialené desatine čísla a stále to bude lineárna funkcia, ktorá klesá a je posunutá o minus 4,53 dieliku nadol. To vidíme vlastne tu v tomto priesečníku, že skutočne to tam aj je minus 4,53 ten bod. No, dobre, tak to je všetko. O posune grafov lineárnej funkcie.
pomocou mravcov. Ak sa ti samozrejme tieto videá páčia, tak poprosím ťa, daj im like, daj odber tomuto kanálu a pomôž mu rásť. Ja budem veľmi vďačný aj za každý komentár, aj za opravy chýb, ak nejaké spravím počas týchto debát. A budem rád, keď tieto videá pošleš svojim kamarátom, kamoškám, o ktorých samozrejme vieš, že potrebujú pomôcť pochopiť v tomto prípade posun grafu lineárnej funkcie. Takže ja ďakujem za pozornosť a maj sa pekne. Čau.